Meditácia Ľubomíra Stančeka. Útorok, prvého týždňa v cezročnom období. Marek 1, 21 až 28. Učí apoštolov a má divotvornú moc. Sú rôzne mocní ľudia, muži častejšie ako ženy. Telesne i duchovne sú silní. Sila je vo svaloch, taktike, moci, sláve i daroch od Boha, najmä však vo sviatostiach. Ježiš, čítame vo Svätom písme, učí apoštolov. Učil ich ako ten, čo má moc. Priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kto takto postupuje, spoznáva vo svojom živote vzťah k Bohu, k Ježišovi Kristovi a k cirkvi. Cíti viac milosti vo svojom živote a prežíva väčšiu nádej a iné dary od Boha. Hovorí to aj posadnutý nečistým duchom. Videli ste film Ježiš z Nazareta. Režisérom filmu je Roman Brandstetter. Jemu ešte v detstve veľkú lásku k evanjeliu vštepil do srdca starý otec, ktorý bol židovským spisovateľom. Volal sa Brandstetter. O svojom detkovi povedal: "So vzrušením si spomínam na testament svojho detka, kde napísal: budeš Bibliu stále čítať. Budeš ju viac mať rád ako svojich rodičov, viac ako mňa. Nikdy sa s ňou nerozlúč. A keď sa dožiješ staroby, iste prídeš k záveru, že všetky knihy, aké si kedykoľvek vo svojom živote prečítal, sú len malým komentárom do tejto knihy kníh." Niekto z nás mal pri čítaní úryvku evanjelia pocit, že Pán Ježiš by dnes neobstal, pretože si počína nediplomaticky, keď takýmto spôsobom začína svoju verejnú činnosť. Jeho slová: "Naplnil sa čas a priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa a verte v evanjeliu," sú dnes rovnako aktuálne, časové a moderné. Vyžadujú si čas, námahu a chuť. Dnes sa blíži Božie kráľovstvo pre nás. Svätá Tereska z Lizie napísala, že ju nezaujíma, čo bolo, čo bude. A pokračuje: "Mojou povinnosťou je túto chvíľu, ktorú teraz prežívam, využiť, aby som teba, o môj Bože, ešte viac milovala na zemi. A to mám práve v dnešný deň." Prežívame čas milosti. Keď pracujeme v spojení s Bohom, získavame mnoho milostí aj pre svoje okolie. Je to potrebné práve dnes. Evanjelium to nie sú len slova. Kto zmeškal vlak alebo lietadlo, môže pokračovať nasledujúcim. Môže niekto z vás povedať, že keď aj dnešnú vážnu výzvu nezrealizujeme vo svojom živote, že dostaneme ešte milosť od Boha ju niekedy zrealizovať? Nie. Amen.